A je tady prvý, dneska prvý. To 30, 40, to 40. Pekný, fajnový, nádherný. Je tu krásavec a bere sa nám pod čln. Trochu nás aj vodí. A... Sleduj na to, to je tlak. 20 kg má. Ale robí nám paseku. 150 to bude. Dobre vidíš, nie? No, na 100%. Ukazuje sa, je to tady. Ale mastodont. Mastodont. Je to tady. Mastodont sa ukazuje. Mamro, nech sa patrí. Ešte sa neopálev, je bilý, ale... Je dobrý, nemá sa. Parádny. A jak vidíš, kamarát, to bola Parádny. hruba čara kokot. Parádny, takže sa nám ukázal na sonári, ukázal čáru. Je to tu. Pekne nás točí s člnom, robí hodinky, ale ukázal chvostík. Je to tady, točí nás do krásy. Ale krásny. No, paráda. Bojuje jak ďabel. Do 150 bude. Dáva kopy poradné. Je fajnový. Ticho, podloď. Išiel nám po čln. No, omotaný je voľako okolo hlavu. Tlačí podloď. Ale je vitálny, velice vitálny. Pane Bože, jaký chov. Je to krásne. 145 má. 140 má, pozri aký. Nádhera. Jaký divne chytený. Ty kokos, aj je za papulu krásne chytený, aj volá, aj za hlavu sa mi vidie chytený. Ale krásne chytený. 2 razy. A ten slis nehal. Ty kokos, pekný. Parádny. Ale jak víš, aký hrubý, jak som to videl. Ty kokos, vidíš, takže toto sú oni. A takýto sú Presne to. tu, kde minule pri tej vrbe, vidíš? Takýto sú, aký, krásne na kameru, ani brate. To keď budeš vidieť, odpaneš. Krásne sa ukazuje, aj teba je vidieť aj všetko. Nádhera. Jaký mamro. Paráda. Aj mu člapneš? Dáš mu? Daj mu bombu. Ale však pekne je chytený. Kútiku. Krásne. Paráda. Krásne. Je to tady. Je to tady. Šťastný lovec. Krásny. Jaký bledý. Paráda. To sa chytajú sumci. Je to tady. No už asi sa mi ide, že ale hrubý. Ty kokos. Jaký tento. Dobre, veď urobím mu plác, kde ho dám? Ja ešte točku, dobre? Toč to krásne, komik. Parádne je, vieš ako krásne vidieť? Vidíš všetko? Je všetko na 100%. Ale... To je on krásny, aký bledý sú. Parádny. No, už je hotový. Je hotový. Treba urobiť miestečko. Dobre, dám tú kotu trošku na bok. Kotu to nehaj. Tak to víš ako... Daj na bok. Veď nechám na plášte, nech si je na plášťoch. To nemôže vadiť. Dobre, miesto je... No môžeš ho dať, to akurát bude na plášťoch. Aby ti neuvyšol. A záber si videl? Nie. Ako rubou. Nie, nevidel Pekne, ja som ho ešte sklopil a bum. Nevidel som.
Je tady kamarát. Je tady pekne. Je to tady. A je tady. Je tady šťastný lovec. Je tady. Odhad hovoríš 30 kg. Okolo 30 kg. 30 kilový klacek dneska sa nám povedal. A jaké chytený v rožku. Parádne. Som frkol aj do skla trošku, ale už je vyumývaný. Pekne. Mastodont. Takže slnca máme. Môžeme sa aj sfotiť. A jak má oko dole? Toto jedna. Ale paráda. Okolo 150 cm. Kde sa odfotíme. Dobre, veď sme celkom dobre. Čo je aj pri tomto pini? To je také miesto len tej zhodiny. Či ideme hen tam na ostrov? A zobral hen tam volade, čo? Tie vrbe, jak minule sme vábili. No.